Čaute všetci, ja som Lucy a toto video bude beauty blogger versus normálny človek. Nie som dobrá v make-upu, takže to neberte akože také naozaj, že neviem ani ako som. Ani som nedávala veľa toho make-upu, tak? Ale ide akože o ten efekt, aký je medzi tým rozdiel. Toto video je ako joke, není to brané seriózne, není to nič proti beauty blogerkám. A to je všetko. Toto video som natáčala s Lamou. Ešte myslím, že nemá žiadne video. Veľmi sme si to užili, ako bola to veľká sranda. Tak si to pozrite. Díky, čau. Ahoj. Takže dneska budeme robiť summer make-up look. Sa niekam. Takže môžeme pokračovať. Akože perfektný. Najradšej mám Summer Fruit. Strašne pekne vonia. Zvládne to úplne každý. Hovoríš úplne každý? No. Aký robíš make-up tutoriál? Summer make-up look. Môžeš si naspäť lahnúť. No dobré. Takže, ako prvú vrstvu použijeme tento Love Natural Lesk alebo Lip Balm. Potom si zoberieme tento Baby Lips. A myslím, že je nejaký grapefruitový. Ďalej pokračujeme s pleťou. Pleť je veľmi dôležitá, pekná pleť. A tu získame najskôr túto vrstvu. Volá sa to Instant Pore Eraser. Za chvíľku. Takže najskôr použijeme toto. Dáme malú kvapku na prst. Hovorím takto. A je to úplne super produkt. Akože fakt. Fakt. No, natieraj. Ďalej budeme používať tento BB cream. Mám ho veľmi rada. BB cream. Dáme si tiež jemne na prst. Nech sa páči. Toto nie len, že pomôže našej pokožke, aby nebola suchá, ale tiež nám tom pomôže dostať efekt, aký sme chceli. Keďže máme náš základ, tak teraz si toto dáme, toto si tiež natreme takto. A teraz to rozotreme prstami. A teraz budeme malovať oči. Zoberieme si lyžičku, šteček. Lyžičku. Je tento odtieň, ktorý volá Marshmallow, bledý, a dáme ho do krajov. Ale môžeme experimentovať aj s inými farbami. Takže máme teraz na krajoch a to nám urobí naše oči väčšie. Zoberieme si hnedší odtieň a trošku rúžovej, aby celý svet nebol iba čierno-biely. Tak, použijeme špirálu. Si jemne takto dáme a sa budeme pozerať hore a blikať. To je môj beauty tip. Takže sa pozrieme hore. Toto je náš make-up look. Veľmi jednoduchý. Každý ho zvládne. Porovnáte nás, kto je krajší, určite. Napíšte do komentu. Toto je perfektná voňavka. A ste hotoví. Veľmi jednoduché.
Toto je náš make-up look. Povedzte, že to bolo jednoduché. Zvládol by to úplne každý. Ak sa vám toto video páčilo, dajte tomu like, budem veľmi rada. A subscribe na náš channel, ne? Takže subscribnite sa na môj kanál. A samozrejme aj na môj. Tak, ahoj! Ahoj! Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám toto video páčilo, dajte tomu like. Ak chcete vidieť ďalšie videá s Lamou, napíšte do komentov a zase dajte like. A subscribnite sa na môj kanál, tiež aj na Lamie, neviem ešte ako sa. Subscribnite sa, niekde dole to je. Taký červený gombík. Nemáte napísané subscribe alebo odber. Takže prosím vás, stlačte to a budete informovaní, kedy dám moje nové video, takže môžete byť prvý, ktorý ho uvidí. A to je všetko. Čau!